Facebook je o virtuálnych priateľstvách, virtuálnych fanúšikoch a virtuálnych lajkoch. Môže teda značka vo virtuálnom svete vyvolať aktivitu v reálnom svete? Naša crossmediálna kampaň pre značku Podravka dokázala, že sa to dá. Podravka je o varení. A pani Lenka varí rada. A Ondrej tiež miluje dobré jedlo. A stovky ďalších fanúšikov Podravky sa pasujú za gurmánov. Vďaka Podravke sa fanúšikovia varenia mohli stať autormi kuchárskej knihy. Na Facebooku sme vytvorili kuchárskú aplikáciu. Do nej mohli fanúšikovia vkladať recepty a hodnotiť ich. Tie s najlepším hodnotením vytvorili obsah budúcej knihy. S jej výrobou sa mohlo začať. Fanúšikovia Podravky si vyskúšali proces vzniku profesionálnej kuchárskej knihy a osobne sa stretli so zástupcami značky. Z virtuálnych fanúšikov sa tak stali fanúšikovia reálni. Fanúšikovia zo sociálnej siete sa stretli s reálnymi ľuďmi reprezentujúcimi obľúbenú značku.